podľa vás ohrozuje gender hnutie rodinu, tú kultúru rodiny? Tak to jednoznačne. Ja si myslím, že ohrozuje, alebo ani neohrozuje, ale deformuje. Dnes sa môže vaše dieťa prísť a povedať, že on cíti, že je vlastne chlapček. Príde a povie, ja som vlastne dievčatko a tak ďalej. Vy môžete ísť k nemu k doktorovi a tak, tak. A postupne chlapek sa stane dievčatkom. No a potom on je dospelejší a zistí, že predsa len by chcel byť mužom a naspäť. Osobne poznám takéto prípady. Je to... ohrozuje to rodinu, ale zase nie v tom klasickom, krásnom slova zmysle, ale v mene všetkého, čo sme tu o tom hovorili, je to, začína to byť ako porucha. Porucha. Ale to nehovorím, že by som nemala dostatok tolerancie. Naopak, musím vám povedať, že moji traja intimní priatelia boli homosexuáli. Vysoko kultivovaní ľudia. Jeden zomrel na samovraždu, druhý zomrel tak, že tam bola poznámka uvést diskrétní diagnózu a tretí zomrel na infarkt. Ale je to vybočenie z rovnováhy, to sa neurovnováži. Je to porucha a je to nezdravé. A toto sú tie znaky, lebo to potom deti menej a menej a menej detí a menej, lebo pod všetkým tlakom, čo už o tom vieme, čo o tom teoretizujeme a ako sme to aj definovali a dali sme tomu odborné názvy, pod celým tým tlakom sa nám deti ubúda a ubúda. Práve preto, že narcisizmus, práve preto, myslím si, je to hlboko môj súkromný názor. Je, áno, v Bratislave je veľa detí, ale najprv akože imidžovka. Ale potom sa mamičky rúcajú v ťažkých depresiách, lebo príde realita a ona nie je ochotná zostať pri tom dieťati. A tak ďalej, a tak ďalej. Čiže chcem povedať, že nech sa páči. Prosím, buďme homosexuálni. Proste ja takisto som hlboko tolerantná voči všetkým tým veciam, len to má následky. To má naozaj následky. Pán Bianky. No, mne sa nepáči to, že vy ste jedným dýchom povedali LGBTI, a to je ako keby to bol ten genderový problém, to je niečo dosť výrazne odlišné. Sú tam, áno. A potom ešte hovoríte o zmene pohlavia alebo o lengvarskom, čo je vlastne politická otázka urobenia politickej obštrukcie, ktorá Boh vie, kedy bude odobštruovaná. Ale tento nástroj politickej obštrukcie sa v našej politike bežne používa. Poďme k gendru, nechajme. Nie, ale vy ste povedali lengvarsky, tak ja by som sa k tomu vyjadril. Na to máme príklady z minulosti, že napríklad ministerstvo zdravotníctva, konkrétne jeho ministerstvo, sa takýmto spôsobom pred asi približne v roku 2012 to bolo, keď ja som s mojimi kolegami lekármi sme vypracovali tzv. Národný program sexuálneho reprodukčného zdravia pre Slovensko. Bolo to na základe výzvy z WHO, že my také nemáme, z Bruselu, že také nemáme na Slovensku. A ministerstvo dostalo za úlohu vypracovať a prijať takýto Národný program sexuálneho reprodukčného zdravia. Bol vypracovaný, bol predložený etickej komisii na ministerstve zdravotníctva. A pre odpor konzervatívnej časti tej etickej komisie, teda sa tá komisia nevedela na tom zhodnúť, či príjme alebo nepríjme, tak bol tam taký návrh, že no tak dobre, nech predloží aj tá konzervatívna časť, myslím, že to bol zástupca konferencie biskupov Slovenska, teraz neviem presne, kto to bol, nech oni predložia tiež svoj alternatívny návrh národného programu, že potom sa porovnajú a potom sa o nich bude diskutovať ako o dvoch návrhoch. A tak sa robí obštrukcia, že nikdy nepredložíte ten druhý program a tým pádom neumožníte, aby sa rokovala ani o tom prvom programe. Hej. Gender. Nech politickú taktiku. Gender, otázka znie... Lebo gender je politicky pretraktovaný. Aj vy ste ho teraz otvorili kvôli tomu, že je politicky pretraktovaný. Tomu smerujem, že to je momentálne aktuálna téma. Ohrozuje, deformuje ideológia gender klímu, kultúru rodiny, postavenie rodiny v našej spoločnosti? Určite neohrozuje, len vytvára tú diverzitu, na ktorú nie sme pripravení.
A my sa musíme sami senzitizovať a musíme byť citlivejší. Tak, jak sme boli šokovaní v 20. storočí, ja som ešte nežil vtedy, hej, keď prišli sufražetky, keď prišla ženská emancipácia, keď ženy chceli voliť. Veď západný svet z toho bol úplne akože šokovaný, že čo to bude za svet, keď ženy budú mať práva, keď ženy budú rozhodovať o politickej reprezentácii. Však to, keď si zoberiete dobové nejaké archívy a začnete čítať o tom, čo to vyvolalo, hej, to je všetko. Proste my nemáme radi zmenu, lebo zmena je vždy evolučné ohrozenie. Takže my máme taký stabilný poriadok. No, a na ten argument, čo hovorí pani Božidára, že teda síce sa hovorí veľa o právach, ale dochádza tam k množstvu bezprávia, že to zmena pohlaví, celé tie operácie... To je gender. Áno, áno. Ja to stále nemám vyčerpávať. Ale o tom bol predsa ten návrh, ktorý pán minister Lengvarský zastavil, ktorý hovoril o tom, aby pri zmene pohlavia, tom politickom zmene pohlavia na základe psychologického klinického vyšetrenia sa nekastrovali títo jedinci, hej? Aby teoreticky ešte bola aj prípadne nejaká možnosť nejakého reverzu, hej? Keď sa rozhodnú. Ale ten návrh v súčasnosti je to tak, že musí byť kastrácia. Že musíte čo? Totálne... Áno. Že ak chcete zmeniť rod, teda chcete zmeniť vašu... štátnu identitu, hej, pohlavie, áno, tak musíte sa nechať vykastrovať, aby sa ukončili akékoľvek debaty o vašej možnej reprodukcii iným spôsobom. A ten návrh vlastne bol o tom, aby sa to vypustilo z toho zdravotného postupu. Hej, a nakoniec bol napísaný, bol na stole a bol stiahnutý. Na zrejme tlak konzervatívnych predstaviteľov, ktorí si myslia, že teda týmto nástrojom, že keď bude stále tá kastrácia na stole, tak to odstraší tých záujemcov o takúto zmenu, ktorí by ju chceli. Roman Juchr. Každá doba má nejaký prvok barbarstva, ktorý nevníma. Kedysi to bolo otroctvo. Ľudia to považovali za normálne, my sme teraz zhrození. Potom to bolo upaľovanie čarodejníc, mm-hmm. Sme zhrození. A dominancia muža, celú históriu ľudskú. Nepovedal by som, že dominancia muža, komplementarita muža a žien a nie rovnaké úlohy pre mužov a žien. Ale nerovnaké práva pre ženy. No? Rôzne privilégia pre mužov, rôzne privilégia pre ženy. Ale aby to nebudem hovoriť o LGB, lesbičky, gejovia, bisexuáli, to je, myslím si, veľmi konzervatívna pozícia, pretože uznáva objektivitu pohlavia. Ale transgender znamená to, že keď ja nesúhlasím so svojím biologickým pohlavím, mám právo sa prehlásiť za člena druhého opačného pohlavia, mám právo vyžadovať, aby ostatní ma takto vnímali a mám právo získať liečbu, najprv hormonálnu, potom chirurgickú, aby som bol prerobený z tohto biologického pohlavia svojho, ako som sa narodil, na to druhé pohlavie. Tieto prípady vždycky v ľudských dejinách existovali, že niekto sa objektívne narodil do nevhodného tela, bola séria psychologických vyšetrení a keď bol konsenzus lekárskej komunity v danej dominantnom mieste, nastala hormonálna liečba a chirurgická zmena pohlavia. To ale hovoríte o 20. storočí. Ale týchto prípadov bolo vždycky veľmi málo. To, čo teraz existuje, našťastie na Slovensku zatiaľ nie, ale sú pokusy to zavádzať. V západnej Európe, vo Veľkej Británii, v Spojených štátoch je to, že existuje podľa mňa práve ten relikt barbarstva, že mladí ľudia na začiatku puberty môžu trpieť genderovou dysfóriou. To presne. Puberta dysfória. Je obdobie hľadania zmetenosti. Väčšina mladých ľudí z toho vyrastie, dospeje a je nakoniec spokojná so svojím biologickým pohlavím. To je v poriadku. Čo nie je v poriadku, je trend, že keď má niekto 13-14 rokov a povie, ja chcem byť považovaný za člena členku opačného pohlavia, tak okolie, učitelia, bezvedomia rodičov ma musia takto vnímať. Mám nárok na hormóny, blokátory puberty, ktoré mi zastavia moju pubertu mužskú alebo ženskú. A potom počase, keď mi je puberta zablokovaná, nevyvinú sa druhotné pohlavné orgány, bude chirurgická zmena pohlavia a zase hormóny toho druhého pohlavia. To znamená, na základe rozmaru mladého človeka vo veku 13-14 vzniká nárokové právo, aby som bol takto zmenená. A potom mnohí z nich zistia, že to bol omyl. A už boli aj prípady, že žiadali opäť tú tranzíciu späť a mnohí nakoniec skončili bohužiaľ samovraždou. Tak, a ja si myslím, že psychologické zisťovanie reálneho stavu je v poriadku.
Ale vytvoriť z toho nárokové právo a ideologickú módu, ukazuje sa, že keď je to móda v tých krajinách, tak takovouto genderovou dysfóriou, kde v minulosti trpeli, nie trpeli, ale proste bol to ten objektívny prípad, ten medicínsky prípad, kde zmena pohľavia bola správna, tak to boli promile ľudí. A teraz 12-20%, 13-14 ročných mladých Američanov, Američaniek hovoria, my sme sa narodili zo zlého tela, chceme opačné pohlavie, a tak sa cítime. No. A keď im dospelí ich v tom podporujú, tak to je barbarstvo zo strany dospelých a ohrozuje to zdravie tých detí. To je to nebezpečné. Dáma a pán, toto budeme musieť považovať za úvod k ďalšej debate, lebo sme vyčerpali čas, ale poprosím vás, jednu vetu. Čo jednu vetu? Reakcia, jednu. Vy ste povedali takú veľmi čiernu verziu teraz toho, ako sa to vyvíja. A ja poviem na to zase to, keď len si podpíšem to, že ľudia vždy hľadajú nejaké dobré riešenie alebo iné nové riešenie. A to nové riešenie v tejto dráme je napríklad ten koncept non-binárneho rodu alebo non-binárneho pohlavia. Títo mladí ľudia, o ktorých vy hovoríte, že ich je tak strašne veľa, nie je ich tak strašne veľa, ale je ich viac, ako ich bolo predtým. V Amerike predtým. 16% tej generácie. Je ich viac, ako ich bolo predtým. Veľmi často inklinujú k tomu, že chcú, aby neboli pohlavne pomenovávaní. Hej? Čiže oni preferujú to tzv. Non-binárne, nie muž a žena a nič medzi tým. Ale prosím vás, vynechajme otázku pohlavia, dobre? Rozprávame sa ako ľudia. Hej, lebo potom vám budem hovoriť, že vy ste taký brilatý s kravatou, hej, ako, to, neberte to vzlom. To je nepodstatné, či máte okuliare, alebo či máte kravatu. Hej. A takisto môže byť nepodstatné v našej komunikácii, keď sa nevieme úplne utriasť, že či ste muž alebo žena. Môžeme sa rozprávať ako človek s človekom. Ja nehovorím, že to je definitívne riešenie, ale touto cestou sa to tiež v súčasnosti ide uberať. Pani Božidára, máte posledné slovo. Trošičku mi to prichádza tak ako také, nie, ani nie zľahčovanie, ale také ako, ani netrivializovanie, ale veď zase počkajte, veď sme ľudia, tak človek človeku, ale pozor, to spodné vo mne, to hrá rolu. Musím vám zase povedať, že ja a veľmi vás na to pozývam, my hráme hru, ktorá sa volá Čaj a apokalypsa, respektíve Apokalypsa a čaj. Napísala ju Carol Churchill, ona je tak v mojom veku, o niečo staršia, mimoriadne vzdelaná dáma, kde štyri ženy, ja som lekárka, takto sa schádzame na čaj a príde ďalšia a idú monológy, jej monológy, ktoré idú do reproduktorov, kde ona hovorí, a vytvorila sa morálka súloženia s akýmkoľvek telom, ktoré bolo po ruke. Jedna pani sa zakliesnila, keď sa chcela preniesť z jednej komunity do druhej a tak ďalej. A hromadili sa desiatky a desiatky samovrážd kvôli pohlavnej dysfórii. A toto som vám len vyňala kúsok, ale tam sú potom ďalšie apokalyptické úkazy. Tie tsunami, to všetko, čo sa valí. Prosto tá hra sa volá Apokalypsa a čaj. Ja vás tu nechcem zaťažiť ako medicínskym. Profesor Vácha, neviem, či ho poznáte, Jirko Vácha z Masarykovej univerzity. Môžem to prečítať? Už nemôžem. Ale ide o poruchu. On nakoniec hovorí, musíme si uvedomiť naše skromné biologicko-medicínske hľadisko, že tu ide o poruchu. Je to porucha so všetkými dôsledkami, ktoré už potom... Pani Božidára, ďakujeme za pozvanie do Národného divadla a všetkým trom vám ďakujem za dnešnú diskusiu. Mm-hmm.